Zdravím vás, priatelia divej prírody. Dneskajšie video bude samozrejme ako vždy venované prírode, dianiu v nej, ale okrem toho bude to aj také nejaké zamyslenie troška nad momentálnou situáciou, ktorá je určite veľmi aktuálna, to znamená klimatickou zmenou. Mnoho ľudí ešte aj dnes klimatickú zmenu nejakým spôsobom popiera alebo ju bagatelizuje, ale ona je tu, jednoznačne nám to dokazujú teploty, ktoré na meteorologických miestach boli namerané teploty, ktoré presahovali 40 stupňové hranice a v noci teploty takisto sa pohybujú nad 20 stupňov Celzia, čiže naozaj enormné teplo. Ale to je len jedna stránka mince, druhá stránka ešte oveľa možno horšia a negatívnejšia je extrémne sucho. Naozaj už nezapršalo niekoľko týždňov výdatnejšie a v tej prírode to veľmi cítiť. Nedostatok vlahy, deficit vlahový, príroda trpí a samozrejme vieme, že lesy, ktoré pokrývajú Slovensko na dosť rozsiahlej ploche, tak sú okrem toho, že generujú kyslík, tak aj zadržiavajú vlahu v prírode, respektíve aj priťahujú oblačnosť, to znamená priťahujú zrážky, čiže lesy potrebujeme mať v dobrom stave, hlavne staré lesy, staré stromy, no a tieto práve, že nie, že by sme si ich chránili, ale opačným smerom postupujeme, to znamená, že rúbeme lesy ďalej a čím ďalej, tým rýchlejším tempom. Slovensko patrí alebo lesy Slovenska patria do toho karpatského oblúka, to znamená, že sú to lesy karpatského typu. Karpaty, celé to pásmo lesov tvorí rozsah, dĺžku zhruba 1500 kilometrov a celkovú plochu, ktoré tieto lesy zaberajú, tak táto plocha je okolo 200 000 kilometrov štvorcových. Z toho veľká časť, okolo 50%, sa nachádza v Rumunsku. A napriek tomu, že teda Rumúni majú takéto rozsiahlé tie lesy, polovicu z toho pohoria karpatského, tak napriek tomu sa zistilo, že naša gulatina, ktorá teda bola vyťažená u nás na našom území, tak končí na pílach v Rumunsku. Takže otázka znie, či si toto my môžeme dovoliť, či je to dobré takéto hospodárenie s lesmi. Staré stromy trpia, chradnú, doslova vegetujú a my namiesto toho, aby sme im nejakým spôsobom pomáhali, tak rúbeme lesy, alebo teda rúbeme ďalšie stromy okolo tých chradnúcich stromov. To znamená, že tie vegetujúce stromy namiesto podpory, tak ešte viacej obnažujeme pôdu okolo nich, ešte viacej vysychajú, to znamená, že môžeme to pripodobniť k nejakému takému chorému človeku, ktorý je zoslabnutý a namiesto toho, aby sme mu dávali jesť a piť, tak nebudeme ho v dostatočnej miere krmiť a napájať a budeme si myslieť, že nám takto vyzdravie. No a pri ťažbe sa používajú samozrejme ťažké mechanizmy, ktoré sa nejakým spôsobom musia dostať do toho lesa, takže vytvára sa sieť ciest, tzv. Zvážnic, po ktorých sa tieto ťažké mechanizmy pri ťažbe pohybujú a potom aj pri zvoze dreva. To znamená, že zhutňuje sa tam pôda automaticky pod kolesami týchto ťažkých strojov. Takto zhutnená pôda potom absolútne neprepúšťa vodu. To znamená, že keď aj nejaké zrážky spadnú konečne, tak tá voda odtečie po takýchto zhutnených cestách do potokov, do riek a nezostane v lesoch z nej prakticky žiadny osoch. To znamená, že nevsiakáva postupne pomaličky do pôdy. Tak tuto vidíme nejakú takú zvážnicu cez les, ale to je taká, by som to nazval, že veľmi light verzia.
veľmi jemná zvážnica, bývajú tie kolaje ďaleko hlbšie zarezané do tej pôdy a pôda riadne udusaná tými kolesami, takže toto je len taký príklad veľmi ľahkej zvážnice. Napriek tomu však vidíme, že jaká je tá pôda zhutnená, tvrdá a vlastne nepriepustná, čiže tá voda naozaj nemá ako siaknúť do pôdy, ale len stečie po povrchu. Vlastne štatistika je dneska taká, čo sa týka tejto vody, tak 1/3 takýmto spôsobom stečie po potokoch a korytách riek a 2/3 sa jednoducho vyparí, čiže ako som povedal, minimum ostáva v tej pôde. A my potrebujeme práve, aby v pôde ostalo čo najviac vody, pomaly vsiakávala, aby sa spodné vody udržiavali v dostatočnej výške, veď dneska spodné vody nám klesajú na minimum, takže dneska, keď aj kopeme studne, tak stále hlbšie a hlbšie, až nakoniec sa dostaneme do nejakej takej hĺbky, kde už nenájdeme možno, že žiadnu vodu. Čiže keď sa pozrieme dneska, mám tu niekoľko ilustračných obrázkov z potokov, mám tu ilustračný obrázok z rieky Nitry v oblasti Hornej Nitry, v oblasti Prievidze, čiže vidíme, že aký je stav vody, aká je hladina vody momentálne takto v tomto suchom období. No tak toto je potok, respektíve koryto potoka. Úplne suché, ani kvapka vody. Kamene. No a tu je ďalší úplne vyschnutý potok. Žiadna voda. Ešte sa pozriem vyššie. Tam boli ešte nejaké zvyšky vody pred pár dňami. Tak sám som zvedavý, či ešte tam vôbec niečo bude. No tu vidíme akorát tak troška blata. Troška blata bez vody. Už dnes existujú komunity, ale aj celospoločensky sa konečne začína nejakým spôsobom dávať väčší dôraz na riešenie nejakých vodozádržných opatrení, ale otázka znie ako, že robiť vodozádržné opatrenia, samozrejme, že sú potrebné, ale najdôležitejšie by asi bolo zachovať lesy v čo najlepšom stave a tie samé o sebe plnia túto funkciu vodozádržného charakteru, čiže z titulu svojej nejakej funkcie vlastne tú vodu zadržujú v tom systéme a nemusíme to potom následne riešiť nejakými ďalšími investíciami. Samozrejme, že je to biznis pre niekoho, pre nejaké tie skupiny a dneska máme biznis s drevom a potom ďalší biznis s vodozádržnými opatreniami. Tým, že teda je situácia v prírode aká je, tak sa mení trošku aj správanie zvierat. Zvieratá sa skôr počas dňa horúcich vysokých letných dní, vysokých teplôt zdržiavajú v húštinách a ich aktivita skôr začína až podvečer, kde teda to vidno aj na príklade týchto jeleňov, ktoré som nafilmoval až v podvečer pri mojom odchode, keď sa troška ochladilo, tak začali byť aktívnejšie. Čiže až vtedy vychádzajú na pašu zvieratá, až vtedy začnú byť trošku aktívnejšie. No a dneska je už situácia taká, že naozaj musíme rozmýšľať možno aj nad nejakými prioritami, čiže čo je pre nás prioritné. Ten les ako zdroj zábavy, ako zdroj na turistické účely, na rekreáciu. Samozrejme, že je potrebný aj pre tieto činnosti, ale keď vidíme dneska, akým spôsobom sa robia developerské projekty, ako sa nedbá absolútne na žiadnu ochranu prírody,
prednosť majú všelijaké lyžiarske strediská a podobné veci. A také lyžiarske stredisko samozrejme, že v dnešnom období týchto zím, aké sú, čiže bez snehu, potrebuje množstvo vody, pretože je potrebné zasnežovanie, že potrebuje veľké množstvo vody, ktorej je aj tak či tak už nedostatok a samozrejme minie sa pritom aj veľa energie. Takže my dneska potrebujeme si predovšetkým začať chrániť zdroje pitnej vody, lebo pitná voda bude stále vzácnejšia, stále drahšia a my sme krajina, ktorá mala naozaj veľké zásoby kvalitnej pitnej vody a toto sa pomaličky stane pravdepodobne minulosťou. Takže toto je tá priorita číslo 1, lebo vieme, že človek proste bez vody nedokáže existovať, lebo ľudský organizmus obsahuje od 50 do nejakých 75% podielu vody a už pri 1% straty pociťujeme smäd, pri nejakých 10% už strácame hybnosť, už máme problém s pohybom, no a pri 20% vlastne nám odchádzajú orgány, základné funkcie a človek vlastne umiera. Tie vodozádržné opatrenia, ktoré som spomínal, tak sú krajiny, ktoré už riešia tieto veci dávnejšie a pritom sú to krajiny, ktoré by sme mohli my hovoriť o nich ako o krajinách tretieho sveta, čiže krajinách menej vyspelých, ale napriek tomu možno v ochrane prírody sú ďaleko pred nami, viacej si chránia prírodu, zvieratá, rastliny, stromy. Napríklad si zoberme len takú Indiu, kde keď si ukážeme v tomto filme v nasledujúcej časti oblasť Keola Deo, ktorá je vlastne umelo vytvorené mokrade na veľkej ploche a jaká je tam biodiverzita života, že čo všetko tam žije, koľko vtáčich druhov, koľko zvierat, rastlín. Takže naozaj prináša to svoj efekt. Samozrejme, že to ochladzuje krajinu, prináša to vlahu a ako sa hovorí, voda je život, takže v tejto oblasti to jednoznačne takto aj potom vidno. No a okrem tohto príkladu, ktorý som spomenul s tou Indiou, tak môžem spomenúť ďalší taký príklad. Je napríklad Kostarika, kde sprievodca nám hovoril, že už niekoľko 10 ročí je tam všetko chránené, vôbec sa tam nepoluje, že nezabíjajú sa zvieratá, nesmie sa tam nič trhať, žiadne rastliny, žiadne stromy poškodzovať. A ako som hovoril, zvieratá sa nestrieľajú. Bola tam jeden druh palmy, ktorú domorodci domáci bežne používali na jej listy tej palmy na šalát, na varenie a jednoducho dneska to už nerobia, lebo proste je to zakázané. Idem sa pozrieť na ne. Yes, yes. Mating. Yes. Pária sa, Miro. Mating, Kingfisher. Nevidel si, párili sa. Si hosi? Je,
Indian cormorant. Yeah. Indian cormorant. Very strong tomato. To jsou je hrozné. ये रावण को बच्चा लगा ली या मैं उसमें बात देखते थे